Vieš, čo je dnes najväčší problém žien medzi 40 a 50? Nie vek, nie hormóny. Vyčerpanie, ktoré si roky nevšimli. Sú partnerky, matky, často sa starajú o rodičov, pracujú, riešia domácnosť a popritom sa snažia ešte aj fungovať a nejako vyzerať. Dobre. Fungujú každý deň pre všetkých a telo to chvíľu zvláda. Ale potom príde zlom, zrazu únava, ktorú nevieš vyriešiť. Nevieš ani vysvetliť. Horšený spánok, výkyvý nálad, strata energie, strata chuti a radosti. A povie sa hormóny, lenže to je dôsledok, nie príčina. Príčina je, že telo je dlhodobo v strese, v napätí, bez regenerácie. A keď telo nemá priestor sa obnoviť, začne sa spomalovať. A presne tu prichádza riešenie. Metóda kód víťazov. Nie je to o tom pridať viac výkonu, ale naopak naučiť telo vypnúť stres. Pracujeme s nervovým systémom, vracame kyslík do buniek a postupne odstraňuje napätie, ktoré z telo roky nesie. Bez tlaku, bez lieku, bez boja. Len správnym signálom pre telo, aby sa mohlo vrátiť do rovnováhy. Pretože keď sa telo dostane z režimu prežitia, začne robiť to, na čo bolo stvorené. Regenerovať sa. A práve preto sa venujem tejto jedinej veci dlhodobo. Vyčerpanosť energie, pretože tam začína väčšina problémov. A ak to nezmeníš, končí to tým, čo sa dnes volá choroba.